Príjemný sobotný deň vám všetkým želám. Dúfam, že nám nezaprší, že bude také pekné, príjemné počasie pofúkovať a tak ideálne na to, aby sme sa zabávali. Aby nám horko nebolo, ale aby nám na hlavu nepršalo. 12. júl 1321 v obecnej kronike obce Udiča je zaznamenaná prvýkrát zmienka o našej obci. V roku 2006 starosta obce Udiča pán Jozef Slámka vtedajším zastupiteľstvom začali z príležitosti tejto prvej písomnej zmienky obci Udiča oslavu Dňa obce. Dnes si pripomíname už 6. ročník týchto osláv, na ktorých vás všetkých srdečne vítam. A čo sme si teraz pre vás pripravili, je toho veľmi, veľmi veľa. Už v dopoludňajších hodinách sa začal druhý ročník súťaže vo varení gulášu. Tento rok sa prihlásilo 6 súťažných družstiev, ktoré sa snažia uvariť ten najguláš. A ktorý to bude, o tom rozhodne trojčlenná porota. Po skončení oficiálnej časti programu budete môcť sami ochutnať guláš jednotlivých súťažných družstiev. A ktoré sú to tie súťažné družstva? Je to Jednota dôchodcov Udiča, Základná organizácia miestneho spolku Červeného kríža v Udiči, členovia dobrovoľného hasičského zboru Udiča, členovia speváckej skupiny Udičanka, ženské súťažné družstvo v zložení pani Marta Brodzianská a pani Anna Matušiková a mužské súťažné družstvo, ako sa sami nazývajú, Vínkári. Okrem súťaže vo varení gulášu máme pripravený pre vás, pravda, že aj bohatý kultúrny program, v ktorom sa už tradične predstavia deti zo základnej školy, deti z detského folklórneho súboru Ponikle z Udiča, spevácka skupina Udičanka a ako host na dnešných oslavách vystúpi dychová hudba Považanka. Tento rok pri príležitosti osláv Dňa obce starosta obce Udiča udelí aj ďakovné listy občanom našej obce, ktorí sa zúčastňovali a aj stále zúčastňujú kultúrneho a spoločenského diania v našej obci, ako aj občanom bezpríspevkovým darcom krvi. A máme niečo pripravené aj pre tých našich najmenších, a to si určite všimli, je pripravený kolotoč, nafúkovací hrad, maľovanie na tvár, rôzne súťaže o zaujímavé ceny a okrem spomínaného gulášu si budete môcť pochutnať aj na rôznych syrových špecialitách, ktorý nám sponzorsky poskytol pán Janíček z Ovis farmy Udiča. Členky Jednoty dôchodcov Udiča už tradične pre vás pripravili rôzne koláče a zákusky a aby bolo pre každého tento rok dosť, pridali sa k ním aj členky miestneho spolku Červeného kríža v Udiči a členky speváckej skupiny Udičanka, takže myslím, že nikto hladný nebude. Každý si môže pochutiť a nájsť to, čo mu chutí. Takže s tými všetkými organizačnými vecami som vás už oboznámila a teraz môžeme prísť k samotnému programu. Prosím teraz pána starostu obce Jozefa Slámku, aby sa vám v krátkosti prihovoril. Príjemný dobrý deň, milí moji spoluobčania. Ako ste povedali, že treba krátky príhovor, lebo to počasie je veľmi vrtkavé. Ja by som z tohto miesta vám pripomenul, že keď sme tu prvýkrát stáli, tak sme si povedali, že musíme určitú tradíciu v tej obci zachovať. Aj keď to nie je jubilejné výročie, tak sme povedali, že každý rok sa tu budeme schádzať, tí skalní, aby sme si pripomenuli tú úctu k tým našim predkom, ktorí tu Udiču aksi vtedy zakladali a mali iné problémy, aké máme dnes. Ja som rád teda, že títo zvyky zachovávame a že sa tu v tej dobrej nálade vždy schádzame. Bolo povedané z úst pani matrikárky, že čo všetko vás čaká. Ja chcem z tohto miesta poďakovať vám všetkým, ktorí ste všetko urobili preto,
aby sme sa tu dnes dobre cítili a v dobrej nálade oslávili to 691. výročie. Samozrejme, že som rád, že medzi nás prišiel aj náš rodák, primátor mesta Púchov, pán Michalec Marian, ja ho vítam a veľmi si to vážim, že si našiel ten čas. Samozrejme pani predsedkyňu, neviem, či to dobre pomenujem, jednoty dôchodcov okresu Považská Bystrica, pani Hatalovú, ktorá prišla jednak skontrolovať ten náš program a či tí jej členovia ten guláš dobre uvaria. Takže keď sme začínali, boli 3 mužstva, dneska máme 6 mužstiev. Ja verím, že to dianie v tej obci je dobre naladené na to výročie a ako sme kedysi povedali, že nie je tým účelom výročie, ako niekto robí raz za 5 rokov, Noblesse s, ja neviem, celebritami. My sme povedali, že vždy sa tu každý rok stretneme, aby tí detičky, hlavne toho folklórneho detského súboru Poniklec a Udičanka, nám ukázali to, čo si pripravili. Ja vám prajem príjemný deň a modlíme sa, aby nám nezapršalo. Ešte raz príjemný deň. Povej vieter po doline, moja krása len tak hynie, moja krása len tak hynie, moja krása aj sloboda.
siete. Ej, hora, hora, zelená hora, kdože má Bože môj, z tej hory volá. Kdože má Bože môj, z tej hory volá. Volá ma, volá, frajerka moja, pojďte mne šuhajkou, sama som doma. Pojďte mne šuhajkou, sama som doma. Sama som doma, naši postele. Pojďte mne šuhajkou, pojď do postele. Pojďte mne šuhajkou, pojď do postele. Čia je to rolička neoraná, čia je to rolička neoraná, mojeho tatečka zanedbaná, mojeho tatečka zanedbaná. Kdo si ju zanedbal, nech si hore. Kdo si ju zanedbal, nech si hore, nech si len kolečko nepoláme, nech si len kolečko nepoláme. Ja som ju orával, ale málo. Ja som ju orával, ale málo, len sa mi kolečko polámalo, len sa mi kolečko polámalo. Keď sa ti zlámalo, dal si spraviť. Keď sa ti zlámalo, mal si spraviť, nauč sa synečku hospodáriť, nauč sa synečku hospodáriť. Keď sa ti zlámalo, mal si spraviť, nauč sa synečku hospodáriť, nauč sa synečku hospodáriť. Existuje mnoho jednoduchých ľudí, ktorí nie sú známi po celom svete a predsa sú ich skutky neobyčajné. Dávajú a pomáhajú iným. Navonok títo ľudia nie sú ničím neobyčajní, ale ich sila sa skrýva v ich vnútri. Sú to ľudia, ktorí nemyslia len na seba, ale v ich srdci sa nájde miesto aj pre iných. Dnes pri príležitosti oslávňa obce starosta obce Udiča odovzdá ďakovné listy občanom, ktorí niekoľko rokov odovzdávali a stále odovzdávajú svoje ja do služieb ľudskosti pre radosť, potešenie a spokojnosť iným. Krv je vzácna tekutina. Darovať krv je nielen ušľachtilé, ale aj veľmi dôležité. Darcovia krvi to sú tí, ktorí môžu zmeniť osud druhého človeka, pretože krv je jedna z mála vecí, ktoré sa ničím nedajú nahradiť. Aj v našej obci máme takýchto darcov, ktorí v tichosti, bez fanfár
Opakovane prichádzajú na transfúzne oddelenia nemocníc. Dnes chceme poďakovať občanom darcom, ktorí už viac ako 40 krát darovali túto najvzácnejšiu tekutinu a získali zlatú Janského plaketu. Menovite sú to pán František Tržko, ktorý daroval krv už 40 krát, pán Peter Tarbaj daroval krv už 60 krát a pán Miroslav Becinec, ten daroval krv už 70 krát. Ďakujem vám za všetkých neznámych, ktorých životy ste mohli zachrániť. Svojím nežišným počínaním dávate šancu na nové začiatky a myslím si, že je to jedna z mála vecí, čo by v živote malo väčšiu cenu ako šanca na nový začiatok. Ospravedlňujem pána Petra Tarbaja, ktorý sa z rodinných dôvodov nemohol tejto slávnosti zúčastniť. V roku 2007 niekoľko nadšencov s láskou pre folklór a zmyslom o zachovanie tradícií našich otcov a materí, ochotných venovať svoj čas a skúsenosti deťom z našej obce na tomto úseku kultúry, prišli s myšlienkou založiť v obci detský folklórny súbor. Od myšlienky k činu nebolo ďaleko a tak so súhlasom vedenia obce začali s náborom detí do folklórneho súboru. Týmito zakladajúcimi členmi boli pán Miroslav Štefánik, pán Milan Tarbaj, Andrea Dolovacká, Dominika Tarbajová, Martin Dolovacký, Božena Kováčiková, Soňa Dolovacká a pani Lídia Ješíková. Vedúcim detského folklórneho súboru sa stal pán Miroslav Štefánik. A že o folklór bolo dosť veľký záujem, svedčí aj to, že hneď sa prihlásilo do súboru 54 detí. A začala tvrdá práca, nácviky, skúšanie choreografií a následne aj prvé verejné vystúpenia. Rok 2009 bol pre súbor, ako sa mi hovoria, prelomovým. Súbor dostal novú vedúcu, pani Katerinčinovú, a v rámci súboru vznikla aj spevácka zložka, ktorá súbor reprezentovala na regionálnej a krajskej súťaži detských speváckých skupín. A opäť práca, nácviky. Že všetka tá námaha priniesla svoje plody, svedčí aj to, že v našej obci si už ani nevieme predstaviť žiadnu oslavu alebo slávnosť, kde by chýbali naši malí folkloristi. Nie len v obci, ale aj mimo nej si už svojim vystúpením urobili dobré meno. Zúčastňujú sa rôznych kultúrnych vystúpení v rámci nášho regiónu. Dvakrát sa zúčastnili vianočného programu v Bratislave a v apríli tohto roku sa dokonca zúčastnili otvorenia sezóny v Zoo Brno v Českej republike. A čo dodať na záver? Nech sa im darí naďalej tak, ako doteraz, ak nie viac. Nech naďalej svojim vystúpením rozdávajú radosť a dobrú náladu nám všetkým. Pri príležitosti 5. výročia vzniku detského folklórneho súboru Poniklec za reprezentáciu obce v oblasti ľudového umenia a detského folklóru vedúca súboru pani Katarína Katerinčinová prevezme z rúk starostu obce ďakovný list. Ďakujeme pekne.
Dnešný deň si z rúk starostu obce prevezmú ďakovné listy aj pani Anna Potáčová z miestnej časti Upohlav a pani Zdenka Lecáková z obce Udiča. Pani Anna Potáčová sa už viac ako 30 rokov venuje miestnej knižnici v časti Upohlav. Dá sa povedať, že obyvatelia Upohlavu si už asi ani nevedia predstaviť, že by v nedeľu išli do knižnice a tam by im požičiaval knihy niekto iný ako naša pani Hanka. A možno, že ani ona sama si nevie predstaviť, že by inak trávila nedeľné popoludnie. Okrem práce v miestnej knižnici sa už pár desaťročí prihovára svojim spoluobčanom cestou miestneho rozhlasu a oboznamuje ich so všetkým, čo sa v obci Udiča a jej miestnych častiach deje, ako aj so všetkými dôležitými oznamami a nariadeniami. Keby sme to chceli zhrnúť do jednej vety, tak by znela asi takto. Za dlhoročnú prácu vo vedení miestnej knižnice a rozvoj kultúry v miestnej časti Upohlav starosta obce Udiča udeľuje pani Anne Potáčovej ďakovný list. Ďakujeme ešte raz. Ochotnícke divadlo v našej obci bolo nepochybne spojené okrem iných aj s pani Zdenkou Lecákovou. V kronike Ochotského divadla v Udiči je o pani Zdenke Lecákovej zaznamenané. Pani Zdenka Lecáková začala spolupracovať spolu s pani Martou Bukovou v Ochotníckom divadle v Udiči už približne v roku 1960 ako režisérka, ale zahrala si aj niekoľko pekných postav. Odchodom pani Marty Bukovej do dôchodku a následne jej odsťahovaním z našej obce od roku 1986 sa stala vedúcou a zároveň aj režisérkou Ochotníckeho divadla v Udiči. Od tohto roku až do roku 1996, kedy činnosť Ochotníckeho divadla skončila, pod jej vedením členovia odohrali veľa divadelných predstavení. Spomeniem aspoň niektoré z nich. Verona, Hroblásky, Nevesta zo Žalára, Hajníková žena, Páva, Hriech, Neprebudený a mnoho iných, ktoré oslovili nielen divákov z našej obce, ale s divadelnými hrami hosťovali v niektorých obciach nášho regiónu, ba aj mimo neho. Okrem Ochotníckeho divadla dospelých sa v uvedenom období plne venovala aj detským ochotníkom. S detským súborom nacvičila krásne predstavenia, napríklad 3 citróny alebo Zlatá priatka. Pri príležitosti osláv Dňa obce starosta obce Udiča odovzdá pani Zdenke Lecákovej ďakovný list za dlhoročnú prácu a rozvoj Ochotníckeho divadla v našej obci. Ďakujem pekne. Za nás všetkých ešte raz srdečná vďaka všetkým oceneným za to, že sú a že svojou prácou a prístupom k životu inšpirujú aj druhých. Ešte raz veľká vďaka. A pokračujeme v našom programe ďalej. Hoci sú prázdniny v plnom prúde,
Predsa sa do našeho programu zapojili aj deti zo základnej školy svojím programom. Do víru tanca vás uvedú mladšie a staršie tanečníčky základnej školy. Welcome to Central Bay. Ďakujem našim tanečničkám. Spevácka skupina Udičanka sa v prvom stupe predstavila piesňami, ktoré sa v minulosti spievali prevažne pri prácach na poliach. Dnes vám zaspievajú zmes ľudových piesní.
Hociaký len predlžíme, to nevadí. Hociaký, to je to. Ja
posledná piesň našich folkovcích. A však ty on máš to Preberaní ďakovných listov bolo v charakteristike na detský folklórny súbor spomenuté, že si ani nevieme predstaviť žiadnu oslavu v obci bez našich malých folkloristov. Nebude tomu inak ani dnes. A čo si pre nás pripravili, mám toto napísané, dúfam, že to dobre prečítam. V úvode sa vám predstavia staršie deti s choreografiou v Tierchovej pri muzike. A mladšie deti sa zatancujú na tom našom dvore a záver bude patriť piesňam z Mijavy v choreografii Prala som ja na potôčku. Nemám, kde bych vzala, stratila
Šavky, šavky, čo robíte? A tancovať nechcete? Skáče žaba po blate. Skáče žaba po blate, pustíme jej na gate. Na rake, na take, na zelené strakaté. Na arke, na take, na zelené strakaté. Plakala, dobre sa mi moje srdce
že nemôžem ani pozrieť na teba, na teba. Pozri milá na ten stromček zelený, zelený, keď odkvitne každá z neho odlomí, odlomí. Pozri milá na ten stromček zelený, zelený, keď odkvitne každá z neho odlomí, odlomí. Močila konope, močila, žaba jej do čižmy skočila. Vyskoč žaba, žabulinka, vyskoč von, lebo ťa dám vyšikovať žandárom. Močila konope, močila, žaba jej do čižmy skočila. Vyskoč žaba, žabulinka, vyskoč von, lebo ťa dám vyšikovať žandárom. Močila konope, močila, žaba jej do čižmy skočila. Anička, dušička, nekašli, aby ma pri tebe nenašli. Ja ťa chytím, pomilujem, postískam a pritom si priveselo zapískam. Zapískam na celú dedinu, akú mám šikovnú dievčinu. Ja ťa chytím, pomilujem, postískam a pritom si priveselo zapískam. Zapískam na celú dedinu, akú mám šikovnú dievčinu. Pri potoku sedela, na kačeni volala, pri potoku sedela, na kačeni volala. Anička, dušička, poď si ku mne hopkať, kúpim ti čižmičky, ej, čo ti budú klopkať. Kúpim ti čižmičky, ej, čo ti budú klopkať. A ja si nesadnem ku tebe, môj milý, lebo by mi tvoje, ej, očka podarili, lebo by mi tvoje, ej, očka počarili. Tvoje čierne očka, ako lúče z neba. Ach Bože, prebože, ej, dajže mi len treba. Ach Bože, prebože, ej, dajže mi len treba. Anička, dušička, nechod do hajíčka, ušípne ťa hádík, ej, lebo ja šterička. Ušípne ťa hádík, ej, lebo ja šterička. Tu nech sa darí dobrým ľuďom. Horolo tu mám miesto. Takže nedohráme, priateľe, nedohráme. Chceš tú fóliu natiahnuť toto? Kde je to máš? Pozor, Vamos,
sám do nich pozriem, hlava sa mi točí. Ty musíš, má milá, niečo o mne vedieť. Ty musíš, má milá, niečo o mne vedieť. Keď je čierne oči, nechcú na mňa hľadieť. Keď tie čierne oči, nechcú na mňa hľadieť. Výchová skupina Považanka mala vám vonku hrať do nálady, ale ako si je to tak ten hore zariadil, že sme tu, ale verím, že v tej nálade budeme pokračovať. A dovolte mi, aby som vyhlásil ten druhý ročník tých súťažiacich, ktorí obetovali ten svoj čas, aby vám tie žalúdky naplnili tým gulášom. Takže ja by som prosil tie súťažné družstva, keby všetky títo sa postavili a starosta im odovzdá tie ceny. Pani Kovačiková vyhlási poradie tí, ktorí najlepší ten guláš porota ohodnotila. Takže vyhodnotili by sme, ceny odovzdali a potom prosím vás už môžete pri dobrej nálade počúvať túto Považanku. Takže prosil by som tie mužstva, keby tuto nastúpili. Zástupcovia, tí súťažiaci. Mužstva boli dvojčlenné, 5-členné. Takže ja by som najskôr za účasť v jednote dôchodcov Udičí poďakoval, ktorá je veľmi aktívna, či v športovej, či v takýchto akciách poriada. Dobrovoľný hasičský zbor Udičí, ktorému veľmi pekne ďakujem aj za pomoc do obeda, ktorý veľmi pomáhal. Pani Martine Brodnianskej a pani Anne Matušíkovej, ktorá stabilne sa teda týchto vecí zúčastňujú, takisto veľmi pekne ďakujem. A vyhlásili tých víťazov. Takže na 3. mieste a získaval certifikát majstra vo varení gulášov spevácka skupina Udičanka za 3. miesto. Gratulujem.
Srdečne blahoželáme. Za druhé miesto certifikát získava spolok Slovenského červeného kríža v Udiči. Víťazom sa stáva družstvo zložení Miroslav Držko, Tomáš Fujač, Tomáš Matušík, Michal Matušík a Peter Matušík. Takže gratulujeme. Takže ďakujeme veľmi pekne a pevne verím, že o rok tým musíte pribudne, nálada bude dobrá. Spoločnú fotku trošičku tuto potom prosím, že by ste sa postavili. Takže vážení moji spoluobčania, jeden veľký potlesk pre naše družstva. Ďakujem pekne. Ja byla chtěl bych si jít za ženu sobě vzít, ale musím ten poloku vinohrad opatřit, až na křídlo noci na svatbě budu hrát. Potem ti já povím, jak já mám dívčata, až na křídlo noci na svatbě budu hrát. Potem ti já povím, jak já mám dívčata. Na podzim, když pokrasení reda nám rozhrává, potom už sa oslavujú, muzika vyhrává, až z poslední noty víko obereme, potem sami zvílu v kostele vezmeme. Až z poslední hlavy my to obereme, potem sami svílu v kostele vezmeme.
Dajte si podajka. No, síce odraz, ale... Páči sa. Aha. Ste si odskúšali všetko. Pozor. No, pozor. Kúpne, kamaráde. A rovno. Teraz. Počkaj, naklikol! Áno, späť. Áno. Netreba naspäť, už ideš rovno. Modrá, táto. Pekne, Maroš! Dobre, Maroš! Môže bola, však vím tam hrajú 4 futbalisti každú. Dobre! Aby to bolo... Boj!